Ahoj. Chcela by som ťa upozorniť, že toto video veľmi nadväzuje na to predošlé, preto ti sem hore hodím na ňo aj odkaz. Moje dva koníky dostali hnilobu do kopýt, no čo som na to používala, ako som to aplikovala a celkovo ako sa to lieči, si môžeš pozrieť v tom predošlom videu. No teraz k nám prišiel aj kováč, ktorý v liečbe pokračoval a celkovo nám ukázal a aj povedal k tomu niečo viac. Tak sa poďme pozrieť na to. No toto je celkom pekne zacelené. Ten stred. Vidno, že ono toto strelku vyžralo. Mm-hmm. Hlavne na tých fotkách, čo si mi posielala. Hej, ale hento bola... Áno, táto. Neviem, ktorá to teraz bola. No. Táto. Táto to bola. Ono vždycky to začína tu v strede. V strede sa to ukladá a prehlbuje sa to dozadu sem. V podstate, že celé. Mm-hmm. Keby tam bola fakt, že hniloba, tak toto pichneš kľudne do polovičky bez problému. Aha. Ale kone sú potom aj na to citlivé. Hej. Dôležité je na to ten vzduch, aby to bolo na vzduchu, aby sa to vetralo a liečilo, a tým pádom, keď tam dáš aj dech alebo niečo. Ale je dobré im ten dech na to aj tak dávať teraz. Áno. Určite áno. Tuto vidíš, že... Toto je lepšie. Toto je ohraničenie. Aha. Toto už je pomerne taká živšia časť, nie je to úplne živé, ešte to býva horšie. A toto je pekne normálna strelka. Hej. A toto to predeluje to, čo sa tu práve usadili tie baktérie. Tam. A chytilo sa ti to na jednej strane a tá druhá je celkom akože... Preto keď sa to otvorí, tak sa nemá kde držať. Hej. A keď tam dáš aj ten decht alebo niečo iné, to už je jedno čo. Čak tých prídavkov je strašne veľa všetkých. Decht klasicky. A ono sa to pekne začne zacelovať potom. Čiže už som ani potom neprešiel a už tam vidno. Hej, trošku. Už krvička trošku. Ale to vôbec není zlé. No a teraz máš tomu pekne prístup. Naproti tomu. Mhm. Skúte, raz to ešte otvorím. Teraz perky ti otváram kvôli tomu, aby to kopyto sa vedelo rozširovať. To je skoro to isté. Tu ti to vyžralo viac akurát tuto. Uh-huh. Je to také predelené. Úplne to ľahko ti to ide preč, úplne meké už odmreté častičce. Ešte práve, že toto je horšie než klasická strelka, bo toto je také gumové. Hej. Inak sa to ľahšie vyrezáva. Promka, stojkej. No tuto vidíš, že to je viac prekrvené. Uh-huh. Len som to odokrýl a je to také červené. Ale čo sa týka práce, tak mama teraz... V pohode môžeš pracovať. Toto není niečo, čo by koňa obmedzovalo v citlivosti alebo v niečom. Dobre. Keby to bolo hlboké, že ten stres by nebol zahojený, alebo by sa nehojil, tak by som ti povedal, že áno, koň môže byť citlivý, tak možno trošku obmedzovať. Hej. Pri tomto... Jediný, keď to môže cítiť, že by si chodila vyslovene, trénovala by si na kamienku. Hej, akože teraz budeme aj tak skôr do kruhovky a tak, bo vonku na to není počasie. To všade sa tam šmíka a presne viem, že tam je dosť kamienkov, takže ich tam ani nebudem brať, teda som plná. Zadky sú tiež chytené. Áno.
On mal všetky 4 už. Toto pe možno je krajšie vidno. Že ti to pekne vniklo pod. Hej, a takisto aj na tej druhej nohe to bude úplne že rovnaké. Keď sa to otvorí, tak... On preto sa to aj ťažko čistilo, vieš, že už úplne dovnútra sa nedostaneš. Práve preto sa to zvykne otvárať, aby si sa k tomu vedela dostať. Aby to dýchalo, a ne, držali sa tam baktérie. No a toto je presne ten rozdiel, že tu máš zdravú strelku, toto je všetko, aj keď si to skúsiš potlačiť, cítiš úplne iné. Toto je zmekčené, toto je krásne tvrdá strelka. Ahoj, Peťko. A ty potrebuješ vlastne, aby sa ti to tak pekne zahujilo. Uh-huh. Lenže teraz sa k tomu vieš dostať a už sa to pekne sceluje. Takže... Tam je povezená hore. Takže ešte ten stred je taký. Je úplne ideálny. Takže keď ho zoprem viac, tak to môže trošku začať slziť. Dobre. Čož, není problém. Ona sa to aj krvou prečistí. Môžem mu dať aj teraz, keď mu to dokončíš, dá to ten deft? Môžeš, jasne. Dávam im to teda aspoň promovať každý deň. Som to doteraz dávala. Dobre. A ide, aby som to dala tiež dvakrát pre istotu, aby som to nezačala, lebo strašne je mokro všade. Táto je krajšia trošku, pretože viac to je chytené iba na jednej strane. Uh-huh. Táto strana je pekná, celá. Hej. Tam to bolo vidieť, že... to dostalo akorát na petku. Hej, vidím to. Dobrý deň. Dávala si SMTK či nie? Áno. Vlastne na strelku aj na tie petky, lebo už ich mal všade také mekšie, tak tam som to dala plus do tých rán. Vieš, že som to vystriekala striekačkou vodou, vysušila a potom som tam dala dech a potlačila to ešte gázov, aby to čo najhlbšie išlo. Však tam im to neublíži, ne? Nie, neublíži. Odľahčím tú petku, nech tam je taká záťaž na ňu. Mhm. Keď je mierne narušená. Aby to tam nezačalo praskať. Dobre. No tam už krvička. Vlastne si to takto nanesem a dám to medzi tie všetky škáry. Jaké by si chcel, mám aj gumové rukavice. No, toto je dobré. Hej. Ja to tam pešne použijem. Ale to není nejaké škodlivé pre ľudí alebo niečo, takže to je nejaký problém. Tak Zinox sa odporúča aj jak doplnok kvôli tým kopytám, že? Biotin. Nie Zinox, ale akože aj Zinox je fajn, ale biotin väčšina robia. Hlavne keď čokoľvek dávaš, treba to fakt dobre vyčistiť, aby to zostalo čo najmenej toho na poriadku. Mm-hmm. Už potom, či použiješ tie modrú skalicu, čokoľvek, tak dobre. To má oveľa lepšie.
ďalej, ako mi odporučil môj výborný kováč Tomáš Královič. Veľmi ti pozdravujem. Budem dávať Pronkovi dokopy tú zinkovú masť a Ičkovi v rámci prevencie budem dávať Decht. No a aj naďalej, aj keď Pronko dokončí svoju liečbu, tak obidvom chalanom budem dávať Decht. Určite to odporúčam aj tebe v tomto počasí. Dechtom sa absolútne nič nemôže pokaziť. Takže to by sme mali všetko k tomuto videu. Ja verím, že som ti aspoň tak pomohla. Maj sa krásne. Ahoj!